kolegovia, môžeme hneď prejsť na to, alebo... Takže nech sa páči vyjadrenie pána ministra financí Ladislava Kamenického po rokovaní vlády. Ak máte nejaké otázky, pokojne myslím, že... Ja na úvod by som pripomenul jeden materiál, ktorý som dnes predložil na rokovanie vlády. Je to analýza cenového vývoja potravín. Musím všeobecne povedať najprv o inflácii, ktorá stále je nižšia ako 3%. Minulý mesiac dosiahla medziročne 2,4%, tento mesiac to bolo o 0,2% nárast, to znamená o niečo vyššie, ale stále je tá úroveň inflácie uspokojivá. Pre mňa najdôležitejší údaj je to, že reálne mzdy Slovákov po dvoch rokoch poklesu reálnych miest opäť stúpajú, čiže reálna mzda, to je to, čo zostane ľuďom reálne v peňaženkách, že im to neukrojí, inflácia tak sa zvyšuje. Z tej analýzy vyplývajú niektoré závery. Chcem povedať jednu vec. Slovenská republika je s cenou potravín niekde na priemere Európskej únie. Samozrejme, my sa porovnávame s ostatnými krajinami, hlavne s okolitými Českou republikou, s Polskom. Identifikovali sme to, že 70% cien spotrebného koša potravy medzi februárom a aprílom kleslo. Najviac sa jednalo o ceny mlieka, sírov, vajec, chleba, ovocia, olejov, tukov a mesa. To sú tie položky, ktoré nás ako politikov samozrejme najviac zaujímajú. Samozrejme, máme tu asi 15% potravín, ktoré nerastli rýchlejšie ako 1% za mesiac. Jedná sa hlavne o zeleninu a ryby. V porovnaní s Českou republikou, tak tam sme vyššie hlavne v oblasti ceny vajec a síru ajdám, to sme identifikovali. Na druhej strane apríli boli ceny vajec vyššie o 13% a ajdámu o 17%. V Poľsku sme zaznamenali najmä výraznejšiu cenu, lacnejšiu zeleninu, je najlacnejšia v oblasti celého regiónu a najmä v oblasti jablk a zemi ako ostatné položky sú porovnateľné. Samozrejme je dôležité aj porovnávacie kritéria, či sa teda jedná o porovnanie cien, ktoré sú priamo skenovať, takzvaná skenovaná cena, to je to, čo ten človek priamo zaplatí, alebo je to nejaká cenovka v rámci predajne. Sú rôzne metodiky získavania týchto cenových porovnaní. Za mňa môžem povedať, že samozrejme my budeme robiť maximum preto, aby tie ceny ešte klesali. Ja neviem teda, aký je stav s inými reťazcami, napríklad s polskými, ktoré by mohli znižovať ešte ceny, takzvanou biedronkou, o ktorej sa toľko hovorilo, ceny na Slovensku. A na druhej strane my sme iniciovali aj stretnutia so Slovenskou obchodnou inšpekciou, ktorá zaznamenáva to, že tie ceny aj po tých kontrolách začínajú výraznejšie klesať. Toľko na úvod a som pripravený odpovedať na otázky. Poľnohospodárske a potravinárske komory, oni sa včera ohradili voči plánom ministerstva, konkrétne voči porovnávaniu cien zhruba 32 potravín každý deň v aplikácii. No, podľa komory je tento plán proti potravinárom, ktorým opadne končí teda odvodová úľava, a keďže je trh okolo Slovenska podporovaný, nebudú vedieť tak jednoducho konkurovať. Čiže čo na to hovoríte? Pozrite sa, mňa zaujíma, čo je na jednej strane, my sme potravinárom aj výrobcom na Slovensku pomohli rôznymi úľavami sociálnych odvodov, ktoré sme prevzali na svoje plecia. Na druhej strane my očakávame, že nás zaujíma, čo na to povedia ľudia, lebo ľudí zaujímajú ceny, ktoré majú priamo na pultoch a aké ceny dosiahnu. Ja si myslím, že to, čo ideme robiť, my robí napríklad aj maďarská vláda v Maďarsku a porovnávajú sa ceny jednotlivých reťazcov. My chceme stanoviť určitý limit, nechceme zaťažiť tých malých výrobcov, nie každý, aby tie náklady, ktoré budú mať s tým spojené, neboli také vyššie, aby to bolo likvidačné. Na druhej strane veľké reťazce, tam budeme očakávať, že budú poskytovať ceny a porovnávač samozrejme robíme na ňom. Tam ale musím povedať, že teda ideme v ústretí aj tým výrobcom, tým veľkým reťazcom, ktoré nás požiadali o to, že budú potrebovať na implementáciu nejaký čas a samozrejme my ešte musíme upraviť
legislatívu, nakoľko chceme. Ja som včera mal stretnutie práve aj ohľadne toho porovnávača samotného. Na jednej strane chceme, aby tam boli tie najdôležitejšie, 30 najdôležitejších, povedzme, potravinových titulov, samozrejme aj podtitulov, lebo samozrejme, keď sa budeme baviť o nejakom mlieku, tak tých druhov mlieka je oveľa viac. Takisto chlieb a podobne. Na druhej strane, samozrejme, my chceme upraviť legislatívu tak, aby sme niektoré položky a tie porovnávacie tituly mohli dostať priamo nejakým direktným spôsobom od tých reťazcov a stanoviť im, aké údaje chceme zbierať na to, aby sme ten porovnávač mohli spustiť. Takže za mňa robíme na tom. Nemyslím si, že je dôvod pre paniku nejakých malých potravinárov. My sa budeme hlavne teda orientovať na veľké reťazce, u ktorých chceme, aby keď budú zverejňovať ceny, ľudia si to budú môcť porovnať, pozrú si, kde je to pre nich najvýhodnejšie. Aj toto bude tlačiť na to, aby tie marže, ktoré niektoré reťazce na Slovensku majú, boli nižšie. Keď sa teda pozrieme na porovnaní s Poľskom, tak tie ceny sú stále vyššie. Čiže treba tlačiť a my budeme robiť všetko preto, aby tie ceny sa na Slovensku znižovali. Ešte mám jednu otázku pre kolegyňu. Vláda schválila nariadenie, že útvar hodnoty za peniaze nebude hodnotiť viaceré strategické projekty. Stačí, aby ministerstvo, pod ktoré projekt spadá, malo pod sebou svojich vlastných analytikov alebo systém hodnotenia. Nie je to podľa vás riziko? Za mňa môžem povedať jednu vec. My sme oznámili, že chceme rozostávať Slovensko a my potrebujeme, aby mnohé procesy boli pružnejšie. Ja som už aj v minulosti kritizoval, že útvar hodnoty za peniaze mal desiatky ľudí, ktorí sa zaoberali rôznymi malými projektmi nad 1 milión eur a tie náklady na samotné vypracovanie analýzy niekedy dosahovali ten zisk, ktorý sme z toho mali. Čiže zmenili sme zákon, vrátili sme do pôvodného stavu, keď sa bavíme o tom, že 10 miliónov je limit nad 10 miliónov pri IT projektoch a 40 miliónov pri ostatných projektoch, pri strategických projektoch, ktoré sú nad 50 miliónov. My samozrejme chceme, aby hlavne tie rezorty, ktoré chcú urýchliť tie procesy, si urobili analýzy. Oni majú sami svojich analytikov, ktorí strážia to, aby tá efektivita vynakladania zdrojov bola optimálna, ale samozrejme ten zákon nezakazuje to, aby sa tieto analytické útvary obracali napríklad aj na ministerstvo financií a ja samozrejme budem podporovať, aby moji analytickí ľudia, ktorí sa tým chcú zaoberať, tak aby napríklad niektoré projekty na ne sa pozreli, takže to nevidím ako žiadny problém. Pán minister, jedna z tých strategických investícií bude to letisko na Sliače vojenské. Pán minister to teda nevedel hľadať, ale určite to bude v desiatkách miliónov, posledná hlavne bude 69 miliónov a to bolo pred infláciou. Myslíte si, že štátny rozpočet z najbližších rokov bude mať takéto priestor na investície? Ja poviem otvorene, ministerstvo obrany má to, čo sme sa zaviazali voči NATO, to znamená 2% HDP. Je to suma radové niekde okolo 2,5 miliardy, ak sa nemýlim. Kde teda si musí nájsť zdroje na to, aby to letisko bolo postavené, ale sú tu možno niektoré programy, napríklad NATO, nejaké podporné, kde by mohol získať iné peniaze. Ja za seba môžem povedať, ja už som to avizoval viackrát, ministerstvo financií robí jeden rozpočet a my vieme niekde pomôcť, ak treba, ale niekde zase musíme tie peniaze ušetriť, takže nedá sa veľké investičné projekty financovať potom zo štátneho rozpočtu. Toto je záležitosť ministerstva obrany a tak, ako vám už pán podpredseda vlády povedal, tak ministerstvo obrany vám bude vedieť na toto skôr odpovedať. A v súvislosti s konsolidáciou, ako to vyzerá s tým prepuštením 30% ľudí? My sme to už viackrát avizovali, že chceme na jednej strane šetriť na tom, že budeme mať menej úradníkov na Slovensku, že budeme šetriť na štáte. Rozsah tej úspor pre mňa je dôležitá suma, koľko sa dokáže ušetriť. Ja sám môžem avizovať, že mám v pláne už aj tento rok niekoľko desiatok miliónov ušetriť aj na ministerstve financií. Chcem ísť príkladom ostatným kolegom. Vyzval som ostatných kolegov, aby tie šetrili, ale my to robíme jednoducho. My tie prostriedky vyviažeme a nehovorím, či to bude 20 alebo 30%. Ja potrebujem ušetriť peniaze, aby sme o to menej museli konsolidovať. Na druhej strane zase nemôžeme znefunkčniť úplne štát. Viete, a také tie reči, že ušetríte na štáte a 1,4 miliardy, to je nereálne. Napokon nie prepúšťať, ale šetriť.
Nie, ráta sa aj s prepúšťaním určite zamestnancov. Ja sám na ministerstve mám takú zásadu, že nepríjmam ďalších nových ľudí, to znamená, sa snažím hľadať ľudí z vnútorných zdrojov, aj keď teda musím povedať, že je rozdiel medzi jednotlivými ministerstvami. My máme mnohé úlohy, ktoré napríklad niektoré ministerstva nerobia, tak skončia na ministerstve financií. To sú tie rôzne uznesenia vlád. Ja tlačím na to, aby nezmyselné uznesenia vlád, ktoré viažu zamestnancov, aby sme zrušili. A keď zrušíte agendu, tak sa dajú zrušiť aj zamestnanci. Samozrejme, nemôžeme nechať niečo vysieť, že nebude fungovať a potom budeme mať iné problémy, s ktorými sa nebudeme vedieť vysporiadať. Preto dnes s odstupom niekoľkých mesiacov vidíte ešte stále reálne, že by tých 30% dokázalo ministerstva poškrtať ľudí? Pán redaktor, ja vám na toto odpoviem na konci roka, alebo teda skôr, keď budeme mať vyhodnotený rok 2024. A ja môžem povedať, že robíme maximum preto, aby sa ušetrilo čo najviac. Nemyslím si, že by niektorá vláda predtým deklarovala také veľké úspory, ak my ideme robiť my. Ja som dokonca deklaroval aj to, že chceme, aby sme nielen šetrili na štáte, ale aj napríklad lepšie vyberali dane, zvýšili efektivitu a k tomu sa určite ešte vrátim a budem sa vám potom spovedať, keď budete mať otázky. Vidím, že je povyk, že Kamenický si dokonca pýta aj účtenku na Slovensku, hej, či je od niekoho, tak oznamujem, že áno, Kamenický si pýta, bude si pýtať účtenky, lebo sú to príjmy štátneho rozpočtu, ale ide najmä o to, aby sme nemuseli potom príjmať zase navyše za tie stovky miliónov, o ktorých som hovoril, ja zopakujem jedno číslo. Zadržala finančná správa 2000 kás, tých kás, ja neviem, teraz je okolo 350 alebo koľko tisíc na Slovensku, možno aj viac. Pri 2000 kasách, ktoré sa zadržali, ja poviem, ide o oblasť gastra. Únik obratu 70 miliónov eur. Treba k tomu niečo dodať? Takže to je moja odpoveď na toto. Pozrite, veľa sa tu diskutovalo o štvrtej platbe, kde aj ministerstvo financií malo doručiť výdavkové limity. Za mňa som urobil maximum preto, dnes aj pán podpredseda vlády povedal, poďakoval ministerstvu financií za spoluprácu. Ja som si obehol komisárov, všetko som dohodol, zmenila sa legislatíva, máme výdavkové limity. Za mňa som si splnil svoje úlohy a ostatní ministri, ktorých sa týkajú veci, si musia splniť svoje úlohy. Ja kolegom verím, že naplňa to tak, aby sme nemali žiadny problém s tým, aby sme mohli vyčerpať aj piatú platbu. Neviem, akú sa opýtať. A že on by teda nejakým spôsobom pre neho je dôležité, aby sa zvyšovali na nejakej pravidelnej báze aj minimálne dôchodky. Poviem otvorene, tu sa bavíme o dvoch veciach a je to samozrejme, týka sa to verejných financií. Ja nechcem komentovať zatiaľ ani výroky pána Danka, ani pána ministra práce sociálnych vecí. Samozrejme, každé z opatrení má nejaké dopady, ale chcem len pripomenúť, že sme vo fázi konsolidácie. Ja by som bol najradšej, ak by padla v rámci koalície dohoda ešte predtým, ak pôjdeme na letné dovolenky. A tieto veci sa musia vyjasniť, tak ako povedal aj pán predseda Danko na koaličnej rade. Každá vec, ktorá bude stať nejaké stovky miliónov, musím len povedať to, že ak máme konsolidovať 1,4 miliardy, tak každá vec navyše sa musí prejaviť vo vyššej konsolidácii. To znamená, ak bude niečo stať 200 miliónov, tak tých 200 miliónov sa musíme dohodnúť na konsolidácii nie 1,4, ale 1,6 miliardy. A to sú nové dane a to sú niektoré aj niekedy nové poplatky. A tomu chceme práve zabraňovať tým, čo som už povedal, lepším výberom daní, efektívnejším výberom daní a znižovaním výdavkov štátu. Minimálne, respektíve, no,
ktorú hlasovala teda aj SNS, aj Smer, že je to niečo, čo ste chceli riešiť neskôr, alebo... Je to na dohode, my sa musíme dohodnúť. Samozrejme, každá vláda chce plniť svoje programové vyhlásenia vlády, ale ja vravím, nebudem tu ja teraz riešiť, ja viem, že médiá by radi videli konflikt a ja, aby som sa takéhoto nejakého konfliktu zúčastnil. Ja musím povedať jednu vec. Pán predseda Danko povedal, že konflikt nemáme, musíme si sadnúť v rámci koalície a budeme sa o tom baviť. Ja to vidím ako komplexnú tému v rámci konsolidácie. Jedno s druhým súvisí, takže potom, keď to bude dohodnuté, tak pred vás predstúpime a povieme vám potom to konečné riešenie. Ďakujem pekne. Ak nie, ďakujem. Dovidenia.